V juhokorejskom Inčone sa koncom septembra konal najväčší mierový summit na svete. Usporiadala ho nezisková organizácia HWPL za účasti politikov a náboženských vodcov z viac ako 120 krajín sveta. Vrátane Spojených štátov, Filipín, Ukrajiny, Juhoafrickej republiky, Pakistanu, Thajska či Indie. Na úvodnej tlačovej konferencii oslovil zhromaždenie predseda hostiteľskej organizácie HWPL Lee Man-hee, ktorý naliehal na politikov a náboženských lídrov, aby spolupracovali na vytvorení sveta bez vojen. Ako vojnový veterán, ktorý bol osobne svedkom krutostí vojnovej reality, uviedol: Mier nie je možné dosiahnuť iba slovami. Ak mier nemáme, musíme ho vytvoriť. Preto som 32 krát obišiel planétu, aby vo svete zvíťazil mier, a to dokážeme dialógom a presadzovaním medzinárodného práva. Medzinárodné právo bude založené na dokumente nazvanom Deklarácia mieru a ukončenia vojen, ktorú svojím podpisom podporilo 900 000 zástupcov občianskej spoločnosti zo 176 krajín sveta. Súčasťou udalosti bolo aj udelenie cien mieru. HWPL Peace Award bola udelená 13 jednotlivcom, medzi inými aj bývalému rumunskému prezidentovi Emilovi Konstantinescu či spoluautorovi Deklarácie mieru a ukončenia vojen Kieránovi Burke, ktorý pôsobí ako profesor medzinárodného práva na univerzite v nemeckej Jene. Organizácia si vyžiadala súčinnosť viac než 2000 dobrovoľníkov, tlmočníci, mediálny tím a asistenti pracovali nepretržite počas celého samitu, pričom len šoféri najazdili viac než 800 000 kilometrov. Summit sa tešil veľkej pozornosti médií. Slovensko malo zastúpenie v podobe Združenia lokálnych televízií Lotos. Okrem žurnalistov sa summitu zúčastnilo viac než 1800 hostí z celého sveta.